sem teda chodívame pravidelne vás nazvem to kontrolovať, ako vám to ide od ruky. Tak naposledy sme tu boli minulý rok, tak práve začala sezóna, treba samozrejme povedať pre vás. Tak čo ste najprv urobili v minulom roku, čím ste skončili a samozrejme na čom pracujete momentálne. Takže vás tu pekne vítame na hrade Revište. Minulý rok sme vlastne ukončili sezónu s dobudovaním vyhliadkovej veži v Severnom paláci alebo Severnej veži na hrade Revište, kde teraz začínali chodiť turisti. Samozrejme, túto vyhliadkovú vežu máme otvorenú od vlastne sobota, nedeľa plus sviatky. Keďže cez týždeň máme tu pracovný šum a ruch, ako práve aj vidíte, sledujete aj za mňou, čo je, takže hrozilo by tam nebezpečenstvo nejakého úrazu, takže cez ten týždeň to máme zatvorené. Ale návštevníci, keď chcú teraz chodiť do prírody, môžu prísť na okolí a v predbráni sa môžu pozrieť ešte výhľadom, ale na tú vyhliadkovú vežu máme cez víkend otvorenú s tým, že sa tam aj predávajú nejaké teda knižky a publikácie, ktoré keď si chcú Čiže turisti, je niekto, áno? Áno, je tu, ktorý dáva aj pozor vlastne na tú vyhliadkovú vežu, lebo stávalo sa nás, že turisti nám tu robili ako neporiadok a podobné veci. Čiže nejaký dozor musí byť zabezpečený aj cez ten víkend. Aj kvôli bezpečnosti. Aj kvôli bezpečnosti, keby sa aj niečo udialo a tak samozrejme. No a v stred týždni teda ani po pracovnej dobe sa sem nesmie prísť? My tu robíme vlastne ešte po obede, tu ostávajú títo pracovníci, ako čo sú z iných radov. Respektíve aj naši niekedy ostávajú dlhšie po pracovnej dobe, takže okolo 4. 5. tu bežne nájdete ešte cez ten týždeň šum pracovný. Čiže každopádne nie. Každopádne nie, nebolo by to dobré. Ale na to predbránie alebo okolo prírodu není problém prísť. Priamo sem. Áno. A spravili sme vlastne prípravné práce na Delovej bašte, kde sme ukončili korunou minulý rok. Teraz tam prebiehajú práce na tých jednotlivých poschodiach, ktoré sú drevené konštrukcie, používame na to červený smrek. Tak v súlade s pamiatkou, s pamiatkármi a vlastne s tým, čo tu bolo pôvodné a čo máme v statických posudkoch. Dobre, koľky tu pracujú a teda čo sú to za ľudia? Sú to zamestnanci, sú tu aj brigádnici, sú tu dobrovoľníci? Cez víkendy, niekedy v sobotu podľa nášho kalendára sú brigády, ktoré máme publikované na facebookovej stránke a teda aj dá sa na nástenkách alebo teda oboznámiť sa, kedy sú. Brigádnici chodia v sobotu, treba si to nájsť. No a cez týždeň sú pracovníci tu z úradu práce. Je tu 19 nezamestnaných, plus sú tu živnostníci, ktorí sú kvázi odborní pracovníci, plus koordinátor. Tých 19 nezamestnaných, to je na plný úväzok a sú riadne teda platení z úradu práce? Áno, z úradu práce. Cez projekt, ktorý nám vlastne končí teraz vo februári 2021. Budeme vidieť, ako to budeme riešiť budúci ďalej, rok. Ďalej, hej. Vám to predlžujem. Áno. Tento rok máme za úlohu vlastne dokončenie Delovej bašty, plus chceme spraviť, akože zrekonštruovať Južný palác a Parkanovú vežu. Ak by nám ešte vyšiel čas a že by nám išla robota ozaj od ruky, tak by máme ešte do budúcna v pláne prepojiť Severný palác s Južným palácom, múrom od západnej steny, západnú stenu vlastne. To je vlastne ten zrútený, či nejak domurovať, alebo ako prepojiť? Je to ten, čo je hore v hrade vedľa cisterny. Je tam, aby to bolo bezpečné, vlastne na vrchnom hrade. To je tá, čo sa zrútila pred rokmi. Tá, čo sa zrútila pred rokmi. Ale vy ste ju čiastočne domurovali, ale chcete ju čo, do pôvodnej výšky? Pokračovať, nie. Tam je taký výpadok medzi... Aj tam ešte chýba kus. Chýba ešte kus, áno. To budete vidieť pri... Áno, tak sa pozrieme. Pri cisterne, áno. Povedali ste, že teda podľa toho samozrejme, že ako vám vyjde projekt, alebo teda či vám ho obnovia, predložia a podobne, ale do akého stavu by ste to chceli dostať po rokoch? Čo všetko je naplánované v podstate? V prvom rade chceme, aby bol táto hrad alebo zrúcanina bezpečná pre turistov a pre širokú verejnosť, aby sa mohli kľudne ľudia prísť.
popozerať sa, doštudovať nejak tú históriu, ako to bolo, prečo to ľudia stavali, aký spôsob používali, neviem, a troška s tou kultúrou sa oboznámili. S tým, že potom, keď to bude bezpečné, chceme tu robiť nejaké podujatia, čo sa týka nejakých divadla, kina, aby sa to časom, keď už nebudeme mať nejakých sponzorov veľkých, alebo respektíve projekt sa ukončí, aby mal z čoho hrad alebo zrúcanina fungovať a existovať. Žiť a nejaké menšie opravy. Menšie opravy, áno. Plus tá údržba je veľká tu, čo sa týka kosenia, alebo teda údržba. Nájdu tu potom možno o 4-5 rokov aj nejaké výstavné miestnosti? Plánuje sa s tým, áno, že by tu... Áno, sú tu, budú tu výstavné miestnosti, plánuje sa tu dokonca vybudovať aj bufet so sociálnym zariadením v priestoroch bývalých stajní, ktoré budú z dreva vyrobené podľa pôvodnej architektúry hradu. Ale nebudú plniť účel stajne, ale budú plniť účel bufetu, prípadne zázemia. Technického, áno, pre prevádzku, aj na tie kultúrne podujatia. Vy tu nie ste prvý krát, prvý deň, vy sem chodíte teda pravidelne. Tak aká je, môžete samozrejme vo všeobecnosti povedať, práca s kameňom a na takýchto starých pamiatkách, keďže ste od toho majster, keďže sa na to špecializujete? Práca s kameňom je zaujímavá v tom, že každý kameň je úplne iný. Nie je to ako práca s tehlou alebo teda s nejakými tvárnicami, ktoré je úplne jedno, ktorú chytíte do ruky a použijete. Každý kameň má daný tvar, daný rozmer, miesto, kam ho idete uložiť takisto, takže je potrebný ten odhad toho tvaru, veľkosti, aby ste vybrali ten vhodný kameň. Proste tam sa nedá uložiť hocičo, ale na konkrétne miesto sa dá použiť. Hlavne v prípade vymedzenia, že je vypadnutý kameň alebo sa jedná o nejakú kavernu, tak absolútne ste vymedzení s tým, že musíte nájsť ten kameň, ktorý tam pasuje. Dá sa to nejak porovnať, alebo máte to, je to zrátané, o koľko dlhšie trvá vymurovanie, ja neviem, metra štvorcového z kameňa oproti nejakej tehle kvádre? Že no, aby sme nemám to zrátané, ale určite to robí veľký rozdiel, pretože bežne sa teda na stavbách moderných normuje na kubíky, kdežto na tých pamiatkách ono by sa to teoreticky dalo na nových širokých múroch. Ale vo všeobecnosti to trvá niekoľkonásobne dlhšie ako s modernými materiálmi. Dá sa hovoriť, like by asi povedal, že kameň ako kameň, hrad ako hrad z kameňa, ale vy, keďže roky s tým pracujete a robili ste na x takýchto hradoch, je tam nejaký rozdiel? Určite je rozdiel. Každý druh kameňa má iný lom, inú štiepateľnosť, ja neviem, pieskovce, bridlice, treba veľakrát máte také tehličkovité až platňovité kamene, potom také vápence, u nás, hlavne na Slovensku, sú úplne beztvaré, takmer krumple, hej. Niečo hej. Ako keby ste zobrali omleté kamene z rieky. Len není sú samozrejme úplne toho hladké, tvaru, ale... No a potom tá práca s tým je úplne rozdielná na jednej strane, na druhej strane tie základy toho murovania platia všeobecne všade. Uh-huh. To je jedno, aký to je druh kameňa. Proste treba to prevezovať, to murivo, ako sa dá. No a treba potom rozlišovať v tom kameni, či je lícový, alebo teda sa nedá použiť do líca, potom ho ide do výplne. Na záklenok potrebujete plochejšie kamene a takéto veci, alebo na klembu treba tiež tam. Dobre, tak prejdeme už na tento, nazvem to náš hrad, teda Revízske Pozámčie. Pracujete tu nejednu sezónu, tak ako sa vám tu
alebo teda s týmto kameňom pracuje, čo všetko ste urobili, čo všetko sa vám možno nedalo urobiť, tak ako by ste boli chceli. Tak tento kameň v podstate má relatívne dobrý lom, ale pôvodný kameň je dosť zvetralý, hodne sa rozsýpa a častokrát stane sa, že aj chytíte ho do ruky a v tom momente proste má nejakú prasklinu, ktorú ani nebolo vidno a sa vám rozpadne na dva kusy alebo na tri. Mm-hmm. Takže, ale inak by sa dalo s ním robiť celkom dobre. Nie to také zúfale. Ide vám to od ruky, hej? Aj tu. No, tak keby nám to nešlo až tak dobre, tak asi by nás nevolali. No tak je rozdiel chcieť a je rozdiel dať sa. Nie. To už myslím si, že tie skúsenosti máme také, že aj keď sa nám robí horšie, ale jednoducho sme schopní s akýmkoľvek druhom kameňa niečo vymurovať to zase. Dobre, na čom pracujete momentálne? Čo... No, momentálne staviame lešenie, lebo z vonkajšej strany nášho teda pracoviska najbližšieho chýba lešenie, ale bude sa robiť parkanová veža, ako sa to tu volá. Ako vidíte, v pozadí pracuje sa aj na vstupnej bašte do Horného hradu. Myslím, že východný palác ešte by chceli robiť niečo. Takže tých úsekov, kde sa bude tento rok pracovať, je viacej a my konkrétne by sme mali robiť tú parkanovú vežičku. Dobre, je tam treba nejaké iné majstrovstvo na, ja to nazvem na rovné múry, iné na podlahy a iné na okrúhle baštičky? Ani nie, v podstate. Rozdiel je v tom, že tie okrúhle tvary moc dlhé kamene do líca nemôžu ísť, tam skôr to treba vyskladávať z užších kameňov, aby sa dal ten kruh vyrobiť, ale nie je v tom až taký veľký rozdiel. Rozdiel je potom skôr, keď treba robiť nejaký okenný záklenok, vynašací oblúk, klembu a takéto veci tam už potom, ale tam už vždycky musíte mať drevené debnenie, na ktoré sa to kladie. Dobre, vy ste pravdepodobne teda viazaní nejakou projektovou dokumentáciou, nejakými archeológmi a historikmi a tak ďalej. Zachovávate pri každom hrade a samozrejme aj pri tomto vyslovene nejaké starobilé technológie, možno spájacie alebo no, malty? Alebo... Malta je vápená, teda základ je vápený. Plnivo je teda nejaký piesok, alebo skôr teda štrk, najlepšie je frakcia 0,4 mm a pridáva sa do toho konkrétne na tomto hrade metakaolín, aby to lepšie túhlo a ten metakaolín pridáva tej malte rozťažnosť a rýchlejšie to tuhne, dokáže to tuhnúť za nižších teplôt, vyššej vlhkosti, takže ono sa to odborne volá, že sa stáva tá malta hydraulická. Vidíte na tých starých múroch, teda na tých pôvodných, tú nejakú možno inú technológiu, akým to bola, kedy nie, robili? Nie. Robili to v podstate touto technológiou. Aha. Vlastne sa to vyžaduje aj z pamiatkárskeho hľadiska, aby sa to opravovalo touto technológiou. Cement sa v dnešnej dobe už vylúčil z pamiatok. Aspoň teda by mal byť vylúčený, už pokiaľ ho niekto použije, tak ťažko je to dosledovateľné, ale má to svoje následky potom na niektoré druhy kameňa a tehlu, že potom degraduje kvôli cementu.